kým v súčasnosti egyptským faraónom v premierli krídelník Liverpoolu mu Salah, ešte dávno pred ním mal Anglicko pod nadvládou iný panovník z inej egyptskej dynastie. Prečo hovorím o inej dynastii? No kým Mohameda Salaha by sme mohli pričleniť ako faraóna k najslavnejšej 18. dynastii, tak egyptian, o ktorom bude toto video, by patil zrejme do dynastie, ktorá ako rýchlo začala, tak aj skončila. To by mohla byť napríklad 7. dynastia, ktorá podľa historických pravenev vládla v Egypte len 70 dní, a celé toto obdobie bolo chaotické a nestabilné. Trošku atypický začiatok, no tí, ktorí náš kanál sleduje keď dlhšiu dobu, by ste mohli vedieť, že toto video bude patriť ďalšej jednosezónnej hviezde, ktorá sa zrodila a hneď aj vyhasla. O koho ide? To sa dozvieš už o chvíľku, no údajne to bol hráč Better Than Messi, čo zrejme nevyšlo. Celé video bude story egyptského fanáona, ktorý vládol aj v Anglicku hoci len jeden rok. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne TV. Poďme na to. Nezabudni, že aj ty môžeš toto video počúvať s predstihom a úplne bez reklám. Stačí sa pýtať do našej uzavrenej skupiny cez link v popisku a k tomu dostaneš aj bonusové videá, ktoré nevýjdu verejne. Podporiť nás môžete aj kúpo merču, odkaz máte tiež v popisku. Poďme už ale na samotné video. O kom som toľko točil v úvode? Amr Zaki. Pre starších borcov možno známe meno, pre tých mladších asi úplná neznáma, ale aspoň máte odbôvod viac prečo pozorne počúvať. Kto je teda Amr Zaki? celým menom Amr Hassan Zaki je bývalý egyptský útočník, ktorý sa narodil 1. apríla 1983 v egyptskom meste Mansúra. V tomto meste aj futbolovou vyrástol, dočkal sa aj svojho debutu medzi mužmi a to všetko v miestnom klube El Mansúra. V ňom debutoval v roku 2001 ako 19 ročný a veľmi rýchlo preukázal svoje schopnosti. V 20 zápasoch dal 9 gólov, aspoň takéto štatistiky som vypátal v archívoch, čo upútalo celky z najvyššej súťaže a siahol po ňom klub NP, ktorý hráva pravidelne najvyššiu súťaž. To sa píše rok 2003. Prejdi ma nejakým rýchlým skokom do sezóny 2004-2005, ktorý na seba Amazaki prvýkrát výraznejšie upútal. V tomto ročníku najvyššie egyptskej súťaže sa stal najlepším streľcom celej ligy a klubu NPI aj svojimi výkonmi vybojoval prvú trofej v histórii, víťazstvo v egyptskom pohári. Tento triumf sa tomuto celku podarilo zopakovať v 10/11 ale to už nie je tak podstatné, len taká chuťovečka. V spomínanej sezóne 2004-2005 skončil s týmto celkom na druhom mieste, čo sa tomuto klubu nepodarilo zopakovať do dnešného dňa už nikdy viac. Prvá skutočne veľká trofej prišla do zbierky Zakiho až v roku 2006. Už ako stály člen národného týmu Egypta získal so svojou krajinou africký pohár. Na tomto turnaj odohral 5 zo 6 možných zápasov, 4 v základnej zostave a hoci strelil jeden jediný gól, pre svoj tým bol platným hráčom hlavne vďaka jeho robustnej postave a fyzickým parametrom. Najvyššie svojim jediným zásahom z tohto turnaja zabezpečil Egyptu miestenku vo finále, keď 9 minút pred koncom hlavičko upravil skóre v zápase so Senegalom na konečných 2-1. Vo finálovom zápase premenil pokutový kop, ktorý zvládli egyptiania lepšie ako futbalisti z pobreža Slonoviny a úspech bol na svete. Okrem pomerne dobrých výkonov na africkom pohári, hoci ako vravím, Zaki len jeden jediný gól, to tento egyptský gladiátor ako ho médiá nazvali válil aj v domácej súťaži. Ako najlepší strelec z ligy odchádza v tomto roku do lokomotívu Moskva. Prestupová čiastka sa vyšplhala údajne na 1,5 milióna eur. Som šťastný, že môžem urobiť takýto krok a vydať sa do Európy. Dostal som viacero ponúk z rôznych klubov ako napríklad od Southamptonu, no Rusi boli v jednaniach vážnejší a serióznejší. Povedal po svojom prestupe Zaki. Na internete nájdete rôzne špekulácie, ktoré okrem potvrdeného záujmu Southamptonu spájali tohto egyptského borca s klubmi ako Newcastle či Nantes. V tom čase bolo jasné, že Zaki dávno prerastol Egypt a možno vyčinieval aj na drvou väčšinou afrických futbalistov. Do Ruska prichádzal ako ostrilianý reprezentant, ktorý do svojho prvého veľkého prestupu strelil v dvoch zápasoch za národný tým a 14 gólov. Ak očakávate, že budem robiť video o tom, ako prežil nejaký hráč tú jednu geniálnu sezonu práve v Rusku, tak vás musím sklamať. Nie je to tak a tento príbeh píše prvú zápletku. Kým doteraz som všetko opisoval, ako si hladko, debut, solidné štatistiky, prestup do vyššej súťaže, najlepší strelec, úspech s národným tímom a v jeho farbách výborné štatistiky, tak prichádza prvý zádrhel. Prestup prvého egyptiana do ruskej premenlik skončil obrovským fiaskom. Zaki neodohral za lokomotív ani jeden jediný zápas a už po troch mesiacoch sa stiahoval späť na africký kontinent. Neskôršie sa o svojom pôsobení v Moskve vyjadril nasledovne. Nie som veľmi hrdý na svoje pôsobenie v lokomotíve. Vydržal som tam len 3 mesiace a nehral som jeden jediný zápas, pretože mi chýbal domov a bolo tam otrasné počasie povedal Zaky v roku 2008, teda pár rokov po prvom neúspechu. Schválny som sa snažil nájsť, aké teploty boli v tomto roku v Moskve, no a v marci to bolo cez deň v priemere tak mínus 5. Našťastie, že Zaky necestoval do Moskvy už vo februári alebo januári, pretože napríklad 7. februára bolo podľa dostupných správ v Moskve cez deň minus 20C. Len tak pre porovnanie, v finále afrického pohára sa halo pri príjemnej 20 -tke. Fakt veľký skok a Zaky to jednoducho nezvládol. A ako som už vravel, vrátil sa späť na africký kontinent. Konkrétne do egyptského klubu Zamalek. V tomto klube prežil parádny štart. V úvodných 9 zápasoch strelil 8 gólov, no neskôr mu došiel pušný prach, trápil ho zranenie a sezónu dostrelal s 10 gólmi. Zamalek skončil na druhom mieste za Al Ahli. V nasledujúcom ročníku to tiež nebolo žiadne ofenzívne divadlo a registrujeme 7 ligových gólov v 15 zápasoch, za sa však podarilo už druhýkrát v kariére vyhrať egyptský pohár. Behom sezóny však zažil ďalší veľký úspech s Egyptom opäť vyhral africký pohár národov a na tomto trumfe mal zaký nemalý podiel. V šiestich zápasoch strelil 4 góly, zaznamenal aj asistenciu a za najlepším strelcom turnaja Samuelom Etom zaostal o 1 gól. Aj napriek tomu sa prebojoval do najlepšej jedenástky turnaja a možno aj podarený africký šampionát bol dôvodom, prečo o neho už počas letného prestupového obdobia pred sezónou 2008-2009 siahol Wigan Athletic. Zakýho si vyhľadol osobne ich vtedajší manažer Steve Bruce, ktorý bol dokonca dvakrát v Kahri, aby si zaistil kúpu egyptského gladiátora. Svoj nákup okomentoval slovami. Hoci kto to má pomer gólov 1 2 v takmer 50 medzinárodných zápasoch vie, kde je sieť brány. Aj keď nehral v Premier League som presvedčený, že tento chlapec tu dokáže urobiť biznis. Okomentoval príchod zakýho samotný Bruce. Dlžím vám informáciu, že Zaky prichádzal na hosťovanie a trvalý prestup. Vigen zaplakil egyptskému zamaleku 1,5 milióna Libier, Ďalších 5 bolo pripravených v prípade uplatnenia opcie. No, vraj opcie, veď uvidíte sami. A tu vám trošku prezradím, že síce sa rubrika volá jednosezónna hviezda, za aký prežil vo Vigene ich životné obdobie, veď to je aj dôvod, prečo o ňom píšem video, inak by ma to asi nikdy nenapadlo, tak Vigen túto opciu neuplatnil. Prečo? No možno preto, že pomenovanie jednosezónna hviezda označuje asi až príliš dlhé obdobie. Tých 70 dní v spojení so 7. egyptskou dynastiou by bolo predsa len vhodnejšie pomenovanie – Poďme sa však pozrieť na to, prečo vôbec píšem o tomto futbalistovi. Zaki prežil raketový štart do Premier League. Len pre pripomenutie, sme v sezóne 8-9, teda v roku, kedy Cristiano Ronaldo získa svoju prvú zlatú loptu. Prvý zápas v anglickej lige, dovtedy sme Zakiho mohli vyjíkať len na africkom pohári a v egyptskej lige. Bum, gól, do siete West Hamu. Druhý zápas, solidný výkon proti Chelsea. Tretí zápas, dva góly do siete Hull City. Zápas na to, ďalší gól do sieke Sunderlandu. Hype začína, ale čo chvíľa skončí. Zakiyov vlekal do Premier League impozantným spôsobom a to, že sa nepresagal do sietie Tottenhamu, nehrál nejakú zásadnú rolu. Následne strelil víťazný gól do siete Manchesteru City a Wigan bol na peknom 11. mieste. Pôvodne skeptický majiteľ klubu Dave Whelan prirovnáva Zachyho herný štýl a fyzické parametre k Elenovi Širerovi, čo je vzhľadom na 6 odohraných zápasov silné slovo. Už v 8. súčasnom zápase novej sezóny prebáva Zachy impozantný výkon na slávnom Anfield Road. A dosť možno sa bavíme o zápase, ktorý mu urobil meno. Egyptský bombarde dáva slavnému Liverpoolu dva góly a hoci jeho Wigan prehráva, hovorí sa len a len o ňom. Medializáciu umocňuje predovšetkým druhý gól, ktorý je z kategórie neuveriteľných. Center Antonia Valenciu, budúceho hráča Manchester United a Zaky posiela krásnym akrobatickým volejom možno z 15 metrov loptu za chrbát bezmocného Pepeho Reynu. Vo Vigene vznikne mierne šialenstvo a mesto má nového hrdinu. Rafa Benitez sa na jeho adresu vyjadruje slovami. Odteraz bude každý sledovať situáciu okolo neho. Vigen údajne disponoval opciou, spomínal som to už skôr, no predstavitelia za Maleku tvrdili opak. Máme právo ho predať do akéhokoľvek klubu. Paradoxne už dva dní potom na špekulácie, ktoré ho spájali s poprednými veľkoklubmi. Pravda je však taká, že práve volej do seky Liverpoolu bol posledným gólom zri v tejto sezóne. Góly do seky Portsmusu, Newcastle a Boltonu boli už len z pokutového kopu. Aj napriek tomu bola jeho bilancia po 20. kole, z ktorých vynechal tri kvôli chorobe veľmi solídna, hlavne keď sa bavíme o klube, akým bol Vigen. 17 odohraných zápasov, 10 gólov a 2 asistencie sú viac než len dobrými číslami. A tak nie divu, že o neho bol záujem už v januári. Vigen sa ma snažil kúpiť a ich šiesta ponuka bola na úrovni 8 miliónov libier. Za ju neakceptoval. Aston Villa mala pripravenú ponuku na 14 miliónov libier. Podľa slov Zakýho riešil svoj odchodu za Maleku aj so šéfom klubu, ktorý na neho údajne nastavil cenovku 250 miliónov Libier. Na čo Zaký reagoval? 250 miliónov Libier? Predávate Messiho? Si lepší ako Messi, povedal majiteľ klubu. Tieto mýty môžu byť a nemusia byť pravdivé, treba ich brať s rezervou, ale minimálne spomínaná 14 miliónová ponuka od Aston Villa je často spomínanou informáciou. Zaky však ostal vo Vigene a dokončil svoje hosťovanie. Ako sa mu darilo zbytku sezóny? No nijak. Nezaznamenal už ani jeden jediný gól. Žiaden. Nula. Navyše sa dostal do sporu s Bruceom ohľadom stravovania počas ramadánu a pozitívny nebol ani jeho vzťah s januárovou egyptskou posilou útočníkom Midom. Situácia sa zhoršovala aj faktom, že kým Mido sa z reprezentačného zrazu vrátil na čas, tak zakýmečkal takmer 36 hodín, údajne preto, že oslavoval svoje 26. narogeniny. Bolo to všetko spôsobené slávou, ktorá mu pomietla mozog za pol roka? Možno. Kritika prenikla aj na verejnosť. Myslím si, že je čas, aby som verejnosti povedal, s akou nočnou morou sa vysporiadavam. Môžem úprimne povedať, že som v celom mojom živote nepracoval s niekým tak neprofesionálnym. Naozaj som s ním skončil. Ešte pred týmto posledným incidentom bol Zaki pokutovaný o mnoho viac, ako zarobí priemerný brit za celý rok a teraz ho neminie ďalšia tvrdá pokuta, skonštatoval Bruce, ktorý následne ešte dodal. Je to hamba, skutočne. Mal tu vynikajúcu šancu, no bolo mu zle radené, počúval správnych ľudí. Zaky sa tak po skončení sezóny vrátil do Zamaleku a o záujme veľkoklubov, o ktorých sa písalo na čele z Realu Madrid, nebolo zrazu ani chýru, ani slichu. Záujem prejavil napríklad Portsmus, no ten Zaki odmetol kvôli Evremovi Grantovi a Nadirovi Belhadžimu, ktorí boli z Izraela, respektíve z Alžírska. Zachy tak začal sezónu v Zamaleku, nedarilo sa mu, no ani to neodradilo trápiaci Hal City, aby ho v januári 2010 zobrali na hosťovanie. Ako to dopadlo? Ďalšou fraškou, a Zaki sa v šiestich zápasoch nepresadil ani raz a navyše si v apríli vážne poranil koleno a hostiovanie tak skončilo predčasne. Nasledovali ďalšie problémy s kolenom. Záblesk prišiel v oktobri 2011, kedy dal Zaki dva góly v semifinále pohára, no bol to len výkrik do tmy. O návrake do Európy sa pokusil v leke 2012, kedy si chcel vyskúšať Turecko. Osem zápasov, nula gólov, zranenie a vzájemná dohoda o ukončení spolupráce. Počas spoločného pôsobenia v kuvajskom Al Salmiya sa dokonca vrátil do reprezentácie, strelil aj tri góly, no opakujúce zranenia mu zničili kariéru a ani následné pôsobenia v marockom rocha Casablanca či libanonskom Al Ahed neboli úspešné a zaký sa nedostal ani na ihrisko. Pre opakujúce zranenia ukončil kariéru oficiálne v auguste 2015. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Ak áno, tak hoďte like, no a nezabudnite na uzavrenú skupinu s bonusmi a tiež na náš merch. Tačí si pozrieť pripnutý koment pod videom, po prípade popisok videa. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.